Zdravíme. Zdravím, čo to živý záznam? Čo to je? Čo to je porno, alebo čo to je? A prečo mne? Hej, ja som tu! Nový rozhovor chcete odo mňa, čo chcete počuť, povedzte mi. Je to tu. Na čo? Alex, Zaruško, čo zároveň? Na ňo chcete názor. Zadarmo nesedí. Môj odkaz. Zadarmo nesedí. A ty by si mu dal koľko? Akože, sorry, čo som sa ja dopočul, bratu, nehnevaj sa, ale zadarmo nesedí. Pravda, že drá. Čo není pravda? Ja si myslím, zadarmo by ho nezavreli. Bratu, to, že ti spravili chalani zbierku, dole klobúk, ale... Fiki, vstup! Hej, čo ľudo? Ukáž! Ukáž, ak to, čo aký teraz vstup. No. 1,10. Latina. Neobváš klamať, čo ťa nahrávam. Neklame veľmi, ja vidíš takto seriózne prehľadám. Brani, nemáte chalani nič. Dobre, veď. Bože, ja rýchlo. Čo tu spieval z veľkej lomnice? Superstar. A superstar. Ale koho? Ja. Toto hrať na ňu? Možno, že viem! Urobíme ďalší ten rozhovor. To je náš Dušanko, náš večný cigánske pre všetkých. A to je náš Abdullah z Pakistánu. Nie, on nie, nie je z Pakistánu. López je, Mexiko. Ja som cigán. Som cigán, vážne. On má cigánske korene má, naozaj. Jeho prababička bola pravá cigánka, kočovnička bola, ne? Jeho strýko je prezident. Prezident. To bol ten prezident, to nebolo, nie? Štriko? Štriko. George Bush. Jeho Štriko, áno. Nebolo sa hrať. A teraz Putin bol tvoj bratranec, to vyprávaj. A Hitler otec. Áno. Počúvaj ma, dám ti jednu hádanku, ale dobre ma počúvaj. Keď Janošika vesali za rebro, čo kričal naposledy? Juraj Janošik, čo kričal naposledy, keď ho vešali? Haj Hitler, ty kokot, nevieš, čo kričal. Dušanko, s takýmito ľuďmi tu robíte. Kedy je veselšie. Nekričal haj Hitler. Kričal Janošik. Nevieš, čo má haj Hitler.